Stále váhaš s investovaním? Pripravil som ti porovnanie dvoch ľudí s rôznymi prístupmi. Na konci ti ukážem rozdiel, ktorý by si určite nečakal. Toto je Martin. Martin má 25 rokov a rozhodol sa odkladať si 100 eur mesačne. Robí to poctivo najbližších 5 rokov. Svoje peniaze necháva zhodnocovať 8% ročne. V 30-ke však sporiť prestane, no svoje úspory necháva pracovať ďalej. A takto to ide až do jeho odchodu do dôchodku, teda do jeho 65. A vieš, koľko bude mať na účte na konci? Bude tam viac ako 100 000 eur. A teraz si povedzme druhý príbeh. Toto je Jozef. Jozef sa k investovaniu nikdy nedostal. Nikdy na to nebol čas, stále bolo niečo dôležitejšie. A to až do momentu, kým mu neostávalo do dôchodku 5 rokov. A vtedy si povedal, musím to dohnať. A tak začal sporiť. A poriadne. Odkladal si 500 eur každý mesiac. A peniaze sa mu zhodnocovali tým istým percentom ako Martin. Vieš, koľko mal Jozef na konci? Na účte mal menej ako 37 000 eur, tak si to zhrňme. Martin vložil 6 000 a na účte mal na konci viac ako 100 000. Jozef vložil 30 000, no na účte mal menej ako 37 000. Jozef investoval 5 krát viac ako Martin, no jeho peniaze nemali čas rásť. A preto jeho zisk je 13 krát menší ako ten Martinov. Takže nie výška investície rozhoduje, ale doba, počas ktorej necháš svoje peniaze pracovať. Či už máš 50 alebo 100 eur mesačne, začni hneď, pretože jediný spôsob, ako využiť 8 div sveta vo svoj prospech, je začať skoro. Čas je najväčší superhrdina v investíciách. Ak chceš viac takýchto jednoduchých vysvetlení o peniazoch a investíciách, daj follow a sleduj ďalšie videá.